So psom na jednej vlne. Viete, že to bol jeden z nápadov na názov našej psej školy? Už pred rokmi sa mi páčila táto predstava. Byť so psom na jednej vlne. Plávať spolu životom, nechať sa spolu unášať na jednej vlne. A nedávno na to prišli aj veci. A síce, že mozgové vlny medzi človekom a psom sa vedia zladiť. Oni sa vedia zosynchronizovať. Tu teraz to mnohí psíčkari, podobne ako ja, mohli cítiť a aj cítili to spojenie medzi človekom a psom. Vedci tento jav, teda zladenie mozgových vln, presne popísali. Podarilo sa im to pomocou metódy hyperskaningu. Tá umožňuje súčasne nahrávať mozgovú aktivitu človeka a psa a zároveň sleduje tvar a pohyb ich mozgových vln. Jednak táto metóda ukázala, že mozgové vlny sa vedia synchronizovať. Ich schopnosť naladenia sa na vlny iného mozgu sa už takto skúmala dávnejšie, ale až teraz sa úplne poprvýkrát pozorovali súčasne mozgy dvoch živočíšnych druhov, a to konkrétne človeka a psa. Takisto táto metóda ukázala, že zlaďovanie mozgov sa dosahuje postupne. Buduje sa časom a správnou interakciou medzi človekom a psom. Deje sa tak až postupne časom, ktorý spolu strávia a pri ich vzájomnej interakcii. Najväčšiu mieru synchronicity vykazovali mozgové vlny človeka a psa pri ich vzájomnom očnom kontakte, ktorý bol sprevádzaný aj fyzickým kontaktom. Zladenie mozgových vln človeka a jeho psa prináša niekoľko dôležitých výhod. Zvyšuje empatiu a silu interakcie medzi človekom a psom, podporuje spoluprácu a vytvára silnejšie väzby, zlepšuje schopnosť rozpoznávať emócie a potreby druhých, pomáha psom aj ľuďom zvládať negatívne emócie a nakoniec pozitívne ovplyvňuje aj fyziológiu psa a človeka. Vyladenie sa na jednu vlnu vyrovnáva svalový tonus, krvný tlak a hormonálnu rovnováhu. Vyplavuje sa viac oxytocínu a menej kortizolu. Je ale očný kontakt a fyzický dotyk vždy prospešný pri stretnutí s každým psom? Nevždy. V živočíšnej ríši totiž môže byť priamy očný kontakt znakom agresie alebo výzvy do boja. Pri neznámych psoch môže spôsobovať konflikt. Na to, aby sa naše mozgové vlny zosúladili, je potrebné, aby sa pes cítil bezpečne. Ak prežíva stres alebo hrozbu, k synchronizácii nedochádza. Ako sa teda môžem synchronizovať so svojím psom? Vedci zistili, že zladenie mozgových vln medzi človekom a psom sa buduje postupne cez správnu interakciu. Čo to znamená? Za sociálne zapojenie psa sú v mozgu zodpovedné parietálne laloky, ktoré ovplyvňujú nastavenie mozgu psa. Ten môže byť v dvoch nastaveniach. V receptívnom a v reaktívnom nastavení. Receptívne nastavenie znamená, že pes sa cíti v bezpečí, čo mu umožňuje sociálnu interakciu napríklad s človekom alebo iným psom. V reaktívnom nastavení pes prežíva stres, čo znemožňuje už spomínanú synchronizáciu mozgových vln s človekom. Ako sa teda môžem vyladiť na jednu vlnu so svojím psom? Pes a jeho mozog musia byť v receptívnom stave, teda v stave pohody, aby sa mozog psa mohol synchronizovať s naším. Čo preto môžem urobiť? Moje odporúčanie je jednoduché. Hladkať svojho psa, dotýkať sa ho, mojkať sa s ním, rozprávať sa s ním. Vytvoriť si spolu bezpečné prostredie a napojiť sa na seba. A ako teda spoznám, čo môj pes prežíva? Treba poznať reč tela svojho psa. Čo nám svojimi prejavmi komunikuje, aké sú jeho potreby a kde sú jeho hranice. Preto by každý majiteľ mal rozumieť pojmom ako stresová krivka, čiže schopnosť mozgu učiť sa v náročných situáciách, prah reaktivity, čiže hranica medzi vnímaním a inštinktívnym správaním, a konejšivé signály alebo tiež calming signals, čiže neverbálna komunikácia psa, ktorá pomáha predchádzať konfliktom. Viac o reči tela psa vám opíšem v ďalšom článku.